Benefičný koncert zorganizovať, pripraviť na takejto úrovni, ako sme videli dneska, je určite veľmi náročné, ale dovolím si tvrdiť, že my už sme sa za tie roky naučili toto robiť a učitelia v podstate sa vedia veľmi dobre zhostiť svojich povinností. Netreba učiteľom dávať veľmi veľa inštrukcií, sami majú veľmi veľa nápadov a veľmi veľa dobrých nápadov a tieto ich nápady doplňajú aj samotné deti. Tešíme sa, že o benefičný koncert je záujem, pretože keby nechceli deti vystupovať, nikdy by sme ich do toho nevedeli nanútiť. Deti v podstate nútia nás, aby sme ani jeden ročník nevynechali a aby sme každoročne v príprave benefičného koncertu pokračovali. Aj keď každoročne hľadať novú tému, hľadať niečo nové, čo naši rodičia, hostia ešte nevideli, nie je jednoduché, ale myslím si, že vždy sa nám to veľmi, veľmi podarí. Oficiálnu tému sme tento rok vyhlásili na konci septembra. Povedali sme, že benefičný koncert bude vianočný. Potom sme v priebehu ďalších mesiacov doľaďovali tému a deti medzi tým si už pripravovali vhodné čísla na vystúpenie na tomto benefičnom koncerte. Po nejakých 2-3 týždňoch sa deti stretli spolu s učiteľmi, povedali svoju predstavu, spolu s učiteľmi túto predstavu dotvorili a o ďalšie 2 týždne už vedeli ukázať a predviesť svoje čísla vystúpenia. Bolo vidieť, že tá sála bola nabitá, pomaly každé jedno miesto bolo obsadené, takže skutočne nás to veľmi teší. Pracovala som so žiakmi na všetkých hudobných čísla, pomáhala som im, alebo priamo sme vytvárali hlavne spevacké čísla, spoločenské tanci som koordinovala a rôzne iné sme vlastne na výzdove pracovali spolu s kolegyňami. To nie je o tomto večeri a je to vlastne dlhodobý proces, 2-3 mesiace nacvičujeme, alebo potom učiteľ vyberie vlastne ten námet, alebo si urobí taký krátky scenár, čo by chcel spraviť, že kde vidí talentu toho žiaka a podľa toho vlastne s ním pracuje ďalej. Vyberáme si vlastne talentovaných žiakov, ale zapájame aj tých, ktorí vlastne chcú, takže je to aj o tom. Mali sme celodennú skúšku, aby to takto krásne na seba nadväzovalo. Ja som sa rozhodol, pretože od malička môj brat, moja sestra, takisto aj rodičia a bratranci chodili na túto školu, takže každé ráno najskôr sme išli hodiť súrodencov a ja som videl tú veľkú školu tých vysokých študentov, vyzeralo to dobre a lákalo ma to. Tak keď prišiel ten čas, kedy som si mal zvoliť nejakú strednú školu, zvolil som si práve Golianovo gymnázium. No ja mám za sebou 8-ročné štúdium, bolo to prospešné, každý jeden rok bol naozaj úsmevný, nebolo to také ťažké, aj keď boli tam tie ťažké momenty, ale to patrí k štúdiu, ako aj k životu. A myslím si, že teraz, keď už som v tom maturitnom ročníku, tak som to zvládol a dúfam, že tá posledná skúška, tá maturita, tá tiež ju zvládnem úspešne. Dneska nie len ja, ale hlavne moji spolužiaci a kamaráti podali dobré výkony. Sumu, ktorú sme vyzbierali na dnešnom benefičnom koncerte, je približne 5500 eur, čo nás veľmi teší, pretože nikdy v minulosti sme takúto sumu nemali. A sumu, ktorú sme vyzbierali na 2%, predstavuje okolo 14 000 eur. Finančné prostriedky, ktoré sa takto vyzbierajú, tak slúžia na vylepšenie materiálno-technického vybavenia priamo do vyučovacieho procesu. Menej nadácie gymnázie na Golianovej ulici v Nitre by som sa chcela poďakovať mojim kolegom, vedeniu školy a v neposlednom rade všetkým účinkujúcim, či už našim žiakom z nášho gymnázia, ale aj malým deťom z materskej škôlky, ktorí prišli vystupovať na náš benefičný koncert. Ďakujem veľmi pekne.